Prinášame vám ďalšiu informatívu. Opakovanie je predsa matka múdrosti. Dajme si to teda takto. V srdci Európy pod majestátnymi Tatrami leží Slovensko. Krajina oslavovaná pre svoju úchvatnú prírodu a bohaté kultúrne dedičstvo. Pod týmto malebným povrchom sa však skrýva tieň, ktorý kazí jeho krásu a degraduje ho. Korupcia. Tento hlboko zakorenený problém nielenže odčerpáva verejné zdroje, ale narúša aj samotnú dôveru, ktorá spája spoločnosť. Keď sa ponoríme do chodieb moci na Slovensku, zarazí nás dlhý zoznam Jánošíkov, či v Genix slangu zlofače. Teda mená politikov, podnikateľov a verejných činiteľov sa stávajú synonymom vykorisťovania a zrady národa. Slovensko SRO. Pád komunizmu na Slovensku priniesol so sebou prísľub slobody a prosperity. Táto transformácia však otvorila aj brány korupcie. Počas 90. rokov sa rýchla privatizácia štátnych podnikov stala živnou pôdou pre korupčné praktiky a etický bezházy. Degeneráti sa zmocnili príležitosti. Pravdepodobne táto príprava deľby rozparcelovania krajín započala v roku 89. Osoby ako Vladimír Mečiar symbolizovali prepojenie politickej moci s osobným ziskom. Prvé roky slovenskej demokracie boli poznačené bojom o zdroje. Toto obdobie položilo základy kultúry korupcie, ktorá prenikla do rôznych úrovní riadenia. Ako sa budovali nové inštitúcie, pretrvávali staré zvyky manipulácie a úplatkárstva, čo spochybňovalo základy vznikajúceho demokratického systému. Historické pozadie korupcie na Slovensku je kľúčové pre pochopenie jej pretrvávania. Odráža komplexnú súhru historických, politických a sociálnych faktorov, ktoré krajinu ovplyvňujú dodnes. Na Slovensku sa mená Vladimír Mečiar, Robert Fico a Marian Kočner často spájajú s temnou stránkou politiky. Ich kariéry poskytujú pohľad na mechanizmy korupcie, ktoré trápia krajinu. Mečiar, významná osobnosť 90. rokov, bol známy svojim autoritárskym štýlom a spornou privatizačnou politikou. Jeho éra sa vyznačovala nízkou transparentnosťou a zvýhodňovaním v ekonomických vzťahoch. Robert Fico, trojnásobný premiér, bol zapletený do rôznych korupčných škandálov, čo poukazuje na pokračujúci boj proti korupčným praktikám na najvyšších miestach vlády. Kde je hranica medzi šarádou, divadlom a cintorínom? Jeho pôsobenie ilustruje, ako možno zneužívať politickú moc na osobný a politický prospech, často na úkor verejného záujmu. Je to v poriadku? Nie je to škandál? Marian Kočner, podnikateľ s hlbokými politickými kontaktmi, stelesňuje nebezpečné spojenie medzi podnikateľskou elitou a politickými predstaviteľmi. Jeho účasť na významných škandáloch, vrátane obvinení súvisiacich s vraždou novinára Jána Kuciaka, zdôrazňuje nebezpečenstvo, ktorým čelia novinári, keď sa postavia proti korupcii. Tieto osobnosti sú príkladom širšieho systémového problému, keď idú moc a korupcia ruka v ruke a podrývajú demokratické princípy a dôveru verejnosti. Jednotlivcov. Právne medzery zohrávajú významnú úlohu pri umožňovaní korupčných praktík. Napríklad článok 363 trestného poriadku, ktorý umožňuje generálnemu prokurátorovi zrušiť rozhodnutia súdov, je kritizovaný pre jeho potenciálne zneužívanie na ochranu vplyvných osôb pred stíhaním. Ešte raz zopakujme, snáď to viacerým dôjde. Úloha Maroša Žilinku, paragraf 363 trestného poriadku, ktorý umožňuje generálnemu prokurátorovi zrušiť právoplatné rozhodnutia súdov, sa stal nástrojom na ochranu korupčníkov. Tento paragraf bol často kritizovaný za jeho zneužívanie na politické účely a ochranu vplyvných osobností pred trestným stíhaním. Generálny prokurátor Maroš Žilinka je často obviňovaný z toho, že je nastrčený na ochranu korupčníkov a využíva tento paragraf na ich prospech. Toto ustanovenie ilustruje, ako možno zákony manipulovať tak, aby slúžili záujmom mocných na úkor spravodlivosti. Prípad zneužitia článku 363 poukazuje na potrebu robustných právnych rámcov,
ktoré sú odolné voči manipulácii. Posilnenie týchto inštitúcií má prvorady význam pre zachovanie právneho štátu a zabezpečenie spravodlivosti. Známe korupčné kauzy. Kauza Gorila, ktorá vypukla v roku 2011, odhalila hlboko zakorenenú korupciu, spájajúcu politikov s obchodnými magnátmi v súvislosti s kontroverznými privatizačnými obchodmi. Škandál bol pomenovaný podľa tajnej operácie, ktorá zaznamenávala rozhovory dokazujúce vplyv finančnej skupiny Penta na štátne záležitosti. Tento prípad poodhalil rozsah a drzosť korupcie na Slovensku a vyvolal pobúrenie verejnosti a požiadavky na zmenu. Vražda investigatívneho novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice v roku 2018 znamenala pre Slovensko zlomový moment. Kuciak vyšetroval prepojenia medzi politikmi a organizovaným zločinom a jeho vražda spustila jeden z najväčších protestov na Slovensku od roku 1989. Táto tragická udalosť nielenže poukázala nebezpečenstvo, ktorému čelia novinári v skorumpovaných spoločnostiach, ale aj zmobilizovala verejnosť a medzinárodné spoločenstvo, aby žiadali prísnejšie opatrenia proti korupcii. Tieto prípady sú hrozivou pripomienkou všade prítomnej povahy korupcie na Slovensku a vysokých stávok, ktoré so sebou prináša boj proti nej. Zdôrazňujú naliehavú potrebu transparentnosti, zodpovednosti a robustného právneho systému na ochranu občanov a dodržiavanie demokratických hodnôt. NAKA a falošná spravodlivosť Národná kriminálna agentúra NAKA, ktorá má bojovať proti organizovanému zločinu a korupcii, je často vnímaná ako neefektívna a kolaborujúca s politickými a podnikateľskými elitami. Mnohé vyšetrovania sú zastavené alebo nikdy nedôjdu k súdu, čo vytvára dojem, že spravodlivosť je selektívna a slúži iba mocným. Prečo to spoločnosť toleruje? Kde je česť takej inštitúcie? Vyvstávajú z toho závažné otázky, skonštatovať môžeme. Občan je komplicom. Ospravedlňuje nevedomosť? A čo v prípadoch, keď sa na nevedomosť nejde vyhovoriť? Norbert Böder a Tibor Gašpar. Norbert Böder, podnikateľ s prepojeniami na políciu a politikov, a Tibor Gašpar, bývalý policajný prezident, sú symbolmi prepojenia organizovaného zločinu a štátnych inštitúcií. Böder využíval svoje kontakty na zneužívanie informácií a korupciu, zatiaľ čo Gašpar zneužíval svoju moc na ochranu korupčných sietí. Všetkým čestným policajtom, expertom, špecialistom, najlepším z najlepších, čo Slovensko ponúka elite, muselo zacinkať. Skúste to vysvetliť. Stále nešrotuje? Reakcia verejnosti a protesty. Reakcia verejnosti na korupciu na Slovensku bola hlasná a rozhodná. Vražda Jána Kuciaka bola katalizátorom jednej z najväčších sérií protestov v novodobej histórii Slovenska, ktorá viedla k významným politickým zmenám, vrátane rezignácie vtedajšieho premiéra Roberta Fica. Tieto protesty demonštrovali silu verejného sentimentu a požiadavku na zodpovednosť. Občianska angažovanosť na Slovensku zažíva oživenie a občania sú čoraz viac ochotní výjsť do ulic, aby bránili demokratické princípy a žiadali transparentnú, efektívnu a vizionárskú vládu, kompetentnú a odhodlanú viesť spoločenstvo, ktoré s dôverou zastupujú blahobytu a príkladu celému svetu. Tieto hnutia sú silným svedectvom o úlohe verejnej kontroly v boji proti korupcii. Energia a odhodlanie týchto protestov odrážajú spoločnosť, ktorá už nie je ochotná tolerovať korupciu ako normu. Ide o kľúčový krok k spoločenskej zmene, kde verejná zodpovednosť môže významne odradiť od korupčných praktík. Úloha médií pri odhaľovaní korupcie. Na Slovensku zohrávajú médiá kľúčovú úlohu pri odhaľovaní korupčných praktík, často s veľkým osobným rizikom pre novinárov. Investigatívna žurnalistika, ktorej príkladom je Ján Kuciak, zohrala kľúčovú úlohu pri odhaľovaní zložitých sietí korupcie, ktoré prenikajú do rôznych úrovní vlády a podnikania. Výzvy, ktorým čelia novinári na Slovensku, zdôrazňujú potrebu ochrany, ktorá by tlači umožnila slobodne fungovať bez strachu z odvety. Úloha médií pri vzdelávaní verejnosti a vyvodzovaní zodpovednosti moci je v fungujúcej demokracii zásadná. Posilnenie slobody médií a zaistenie bezpečnosti novinárov sú nevyhnutné pre pokračovanie v boji proti korupcii.
Slobodná tlač nielenže odhaľuje priestupky, ale pomáha aj kontrolovať moc a slúži ako odstrašujúci prostriedok proti potenciálnym korupčným praktikám. Z globálneho hľadiska nie je boj Slovenska s korupciou ojedinelý. Pozícia krajiny v Európskej únii jej však prináša špecifické výzvy a zdroje. Porovnanie so susedmi, ako sú Česká republika a Maďarsko, ktoré čelia podobným problémom, poskytuje kontext a potenciálne ponaučenia pre Slovensko. Medzinárodný pohľad je kľúčový pre pochopenie vonkajších tlakov a očakávaní, ktorým Slovensko čelí, najmä zo strany inštitúcií, ako je Európska únia. Tieto porovnania poukazujú aj na úspešné stratégie uplatňované inými krajinami, ktoré by Slovensko mohlo zvážiť. Pochopenie korupcie z medzinárodného hľadiska umožňuje komplexnejšie pochopiť tento problém a posilňuje význam globálnej spolupráce v boji proti tejto univerzálnej výzve. Snahy o boj proti korupcii na Slovensku sú rôznorodé. Aké výhody potom skutočne pre akcionára občana byť takej skupiny účastným? Nonsens. Slováci majú úžasný potenciál. Pozastavme sa, zamyslíme i nechajme kormidlá kompetentným. Aká je vízia, ktorú máte pre vlast dedičstvo? Korupcia má hmatateľné ekonomické dôsledky, ktoré ovplyvňujú všetko od zahraničných investícií až po verejné výdavky. Na Slovensku korupcia narúša hospodársky výkon tým, že odrádza investorov, nesprávne alokuje verejné zdroje a zvyšuje náklady na podnikanie. Medzi dlhodobé ekonomické dôsledky korupcie patrí znížená konkurencieschopnosť a pomalší hospodársky rast. Pre Slovensko nie je boj proti korupcii len morálnou povinnosťou, ale aj ekonomickou nevyhnutnosťou, ktorá je nevyhnutná pre zabezpečenie udržateľnej a prosperujúcej budúcnosti. Pochopenie ekonomického dopadu korupcie je kľúčové preto, aby sa vnímala nielen ako právny problém, ale aj ako kľúčová ekonomická výzva pre Slovensko. Korupcia na Slovensku presahuje rámec ekonomických škôd, hlboko ovplyvňuje sociálne štruktúry. Verejné služby, od zdravotníctva až po školstvo, trpia, keď sú finančné prostriedky presmerované alebo zneužité. To vedie k nerovnosti a všeobecnej erózii dôvery vo verejné inštitúcie. Sociálnu štruktúru Slovenska oslabuje korupcia, ktorá vytvára spoločnosť, ktorej prevláda cynizmus nad dôverou. Riešenie týchto sociálnych dôsledkov je nevyhnutné pre obnovenie viery v systém a vybudovanie spravodlivejšej spoločnosti. Boj proti korupcii je aj bojom za sociálnu spravodlivosť, ktorého cieľom je obnoviť integritu a zabezpečiť, aby verejné zdroje slúžili všetkým občanom, nielen niekoľkým vyvoleným. Činy a odhodlanie jeho obyvateľov a lídrov. Boj proti korupcii si vyžaduje aktívnu účasť občanov aj lídrov.
Občania sú posilnení informáciami a môžu presadzovať zmeny prostredníctvom kolektívnej akcie a požiadavky na zodpovednosť. Lídrom na druhej strane musia byť zaviazaní k etickému spravovaniu a transparentnosti. Vytvorenie kultúry integrity sa začína individuálnymi činmi, ale vyžaduje si kolektívne úsilie. Obaja, občania aj lídri, zohrávajú kľúčovú úlohu pri formovaní budúcnosti, ktorej sa korupcia nebude tolerovať. Táto výzva na akciu je pripomienkou, že každý má záujem na boji proti korupcii. Prostredníctvom kolektívneho úsilia a etického vedenia môže Slovensko aspirovať na budúcnosť charakterizovanú spravodlivosťou a spravodlivosťou. Korupcia na Slovensku je viac než len politickým problémom. Je to hlboký spoločenský problém, ktorý ovplyvňuje všetky aspekty života. Cesta k Slovensku bez korupcie je náročná, ale nevyhnutná. Vyžaduje si odhodlané úsilie všetkých sektorov spoločnosti podporovať transparentnosť, zodpovednosť a integritu. Na záver si pripomeňme, že boj proti korupcii sa netýka len zákonov a politík. Ide o budovanie kultúry čestnosti a dôvery. Pre Slovensko je cesta vpred jasná. Len vytrvalým úsilím a neochvejným odhodlaním môže národ dúfať, že prekoná túto hlboko zakorenenú výzvu a obnoví dôveru vo svoje demokratické inštitúcie. Toto komplexné nahliadnutie do hlbín korupcie na Slovensku nielenže objasňuje jej zložitosť, ale inšpiruje aj nádej a konanie smerom k transparentnejšej a spravodlivejšej spoločnosti.